ci sto. Tak? V čom je zase problém tento raz? Žiadny problém. Povedz jej, takto to ďalej nejde. Takto to ďalej nejde. Čo? Čo? To s jej fotením. To s jej fotením. S tvojim fotením. Ono tak, pozri sa. Mne sa to páči, ja nemám nič proti tomu, ale ja nechápem, prečo si vybrala toho mamľasa Luku, keď tu máš sokolika. Zeňo, v tomto nie je problém pro Boha živoho. No tak v čom? V tom, že si teraz vydatá žena a mala by si dávať trošku pozor na to, ako sa správaš a ako sa obliekaš. Čo je zle na tom, ako sa obliekam? Zeňo, povedz jej. No, tak, ono... Niekedy je taký dojem, že nejaký kus oblečenia ti chýba, alebo na šatách, alebo na nohaviciach. Väčší kus mi chýba. Čo? Tvoji rodičia sa tu do mňa navážajú a ty k tomu nič nepovieš? Ale však nikto sa do teba nenaváža, moja zoloteňka. My len ti chceme poradiť. Pochop, toto tu nie je tovar ani pre teba, ani vhodný, ani pre náš obchod. Však toto pochop to konečne. Ani pre váš obchod? Presne tak. Áno, ste si tým istý? Hej!